E, dobrý deň, ako sa máte? <laughs> no dobro, replay dneska číslo 2, máme tu Moukana, to je náš starý známy. A Moukano nám vytiahol e ja teda ako musím povedať, že e je jedna z, z tých lodí, ktorá sa nehráva tak často a Ibuki bola svojho času úplne brutálna, akože neže by nebola dneska brutálna, ale svojho času, keď fakt neboli v hre všetky možné iné srandy, tak zrovna uh, línia japonských križníkov bola neuveriteľne obľúbená u hráčov, končilo to záom a záo teda ešte keď na to pribudol legendárny modul, ktorý vlastne to záo mu tie dela brutálne spresňoval, tak to bolo akože ši úplne šialené. Takže ja som absolútne nadšený, hovorím, to, to, sú zrovna tie lode, tak ako som teraz dokumentoval Trompa, teraz ideme na e to, je, to, sú práve tie lode, ktoré tak často u mňa na streame fakt nie sú vidno. Ja som e naposledy hral veľmi často, ale to bolo ešte fú, možno rok dozadu. A keď som hral na druhom účte, to je bylo hitmi, čo mám, a to som hral Rankedy. A zrovna som tam expil líniu práve na na druhom účte, a vtedy, mi, vtedy to bolo na tier 9 a tie Renkedy boli úplne ideálne s tými e -booky. Veľmi dobre sa mi s ním hralo. Ibuki má veľmi silné delá, bohužiaľ tie torpedové uhly sú také, aké sú na tých Japoncoch, ale tie delá sú brutálne silné oproti samozrejme osmičkovému Mogami, už má hydro, takže to už je použiteľné. Uh, mám taký dojem, že na výber má hydro alebo baráž, to znamená, že pokiaľ hráte akože ten kompetitívny štýl, to znamená chcete to hrať akože alarankedy a bla bla tak tým pádom uh, teda hodnocenky alebo prípadne klan v na deviatke, tak samozrejme sa hráva hydro namiesto baráže tá, tá baráž u tých Japoncov je taká, že áno, už je použiteľná v tomto prípade. Po úplne nebola, tí Japonci nemávali akože dobré Ačka, mali ich také akože mech, ale, ale, už to funguje. Už dneska, dneska vďaka tým flakom v podstate tie Ačka sú akože solidné, ako nahľad ti doletí do tých Aček, tak samozrejme akože tam už to boli. Joj, my sme to otočili borce jak Gagirovi. Snažíme sa natriafať pána, okej. Okay. Dostali sme, výkrm od ponorky rovno. Niečo nás trafilo. Hmm. <kým> Nacitná nám to síce doletelo, ale nie úplne najpresnejšie. Takže sme ani nezapálili. Ponorku sme nehytli. <kým> Inak začiatok máš ako ja. Hey, to je také akože... Všetko som všade vystrelil, nič som netrafil a vlastne akože pozerám sa, že čo sa tu vlastne deje. No dobre, Ja som ale slúbil ľuďom, že tie replay už teraz dojdú úplne brutálne, fajn, tak máme ohniček, je tam, to jeden granát ide ohňom. Ja som ľuďom slúbil, že budú dobré replay, ja vám hovorím, toto bude, ako to, jak si, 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 si to sme začali, je akože tradične na bleka, ale vám garantujem, že ten, ten zbytok teda to budú iné bomby, dardy a šupy. Tam, tam tomu fakt verím, že teda ako toto to sa tam to nám to rozbehne, keďže ja viem, aký výsledok je, tak viem, že sme sa k ňom museli nejakým spôsobom dopracovať. A znova si ty čo mám? Ha, ah, či? No. Pardon, Tie vole je efekt 2 za takú krátku dobu. Niekde máme stále ponorku, my sme zaostali úplne správne. Uh, ten Agir obišiel a ide preč, takže Agir už nás prestal spotovať, takže teraz to budeme farmiť zadarmo. Sú niektoré pozície na niektorých mapách, ktoré sú práve určené na toto takéto Zaostročekové farmenie. Výborne, už sme prepli Apečka. Kabliček. Kabliček vodlím sa, asi 200 203 na Apečka. Už to po ňom letí z meseču takže možno ani nebudeme mať čo trefať za chvíľu. Mesina ho mysla, okej. Okay. My sme ho nemysli, citadela jedna. Kabliček ide stále dopredu. Mm. Máme hečanda prepnuté. 55 HP, lol, kámo. Na, vyžerali nám ho. Hm. Koda. Škoda. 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 Škoda, mohla to byť zábavinda. E, naša ponorka spustila vyhľadávanie nepriateľských ponoriek, ale našla tu enemáckú ponorku. Hmm. My strelame na Agira. Á, máme ju, konečne. Dobre. Dobre. Ajaj. Franz Friedrich sa nám vrátil v Citnovi. Hmm. Ďaká nízkému spotu s tým vieme niečo. Spraviti. Dobré. Dobre. Ponorka dostala nálož. Ponorka nám nefladuje, ale teraz by mohla dostať ešte jednu bombu, poď. Hmm, len dve vyradenia. To je celkom škoda, ale CITEN si ide celkom slušne pre tej torpeda. A stále sa bavíme o tom, alebo stále vieme o tom, že hráme japonskú loď. Takže torpeda od Japonca, to je teda trošku iné, iné kakao, keď to niekto dostane. No jo, PAN CITEN si pre nej ide, ale úplne vehementne. Úplne akože na ferovku. Tak, Franz Friedrich. Tak, ahoj. Mhm. Aha, Dve stačili. Vyjde nám hotel Agir. Agir není úplne dobrý kamarát na hranie popravde pre nás. Ako na väčšiu vzdialenosť by, by som, sa s Agirom akože rád pohral a poupaloval, ale v tomto prípade to asi až také nebude. Ponorku na medzi tým zabila... Neviem, či asi mesiac, čo sa som nešiel všimnúť, nestiel všimnúť v tom výpise. a my sme to neboli, ja si myslel, že my ju doklepneme, my sme to neboli, teraz Agir dostal strašne krásnu čočku. Agir sa sústredí na Messinu? Ani nie, lol. Agir strela až na New Orleans. OK. Tak to je veľmi zvláštne, čo ten Agir robí, pretože to tu by som vážne očakával, že Agir má úplne brodce, hodenou e-booky a Agir má AP na to, aby tie e-booky ubližila veľmi vážnym spôsobom, ale úplne zjavne ako, úplne zjavne sa mu nechce. Andre PL hm? Andrej, nerobíš to dobre. Idú povedať, že ako... My sme v rámci replayu samozrejme strašne spokojní, že pôsobíš dojmom najatého a plateného herca. Ale... Mm. Díky teda. Be dobre, ber berme to tak, že to, že nám vyžerali tú ponorku a že nám vyžerali v podstate uh, Orleans, tak aspoň teda Andre sa nám obetoval na oltár tohto replayu. Uh, bohužiaľ, enemácké lode ďalšie sú úplne na druhej strane mapy, kde je Mainz sino, tam proti mi bojuje Colorado, Tirpitz, Sherburg, Hawk a, a ma ďalšie Mainz sa vracia. Pekne, my sme to akože uh, vo väčšom počte. Takže toto asi trošku zrychlíme, pretože tu kým sa fakt dostaneme na dostrel, toto je jedna strašná výhoda, to je to čo vždy hovorím, keď hráme normálne, hm, hráme na Twitchi live. Že niekedy, niekedy tieto pasaže hry, kedy človek ide dopredu a vie, že sa nedostane k tým enemákom na, na tak blízka by dostrel, tým pádom doslova len plávaš po mori, robíš doslova výletnú plavbu a Queen Elizabeta, tak ako toto je na tých replayoch neskutočná výhoda, že tu si to proste dokáže zrýchliť. Dobre, máme hodené lietadlo, teoreticky spoza ostrovu už dostrelíme aspoň Colorado, takže asi to už necháme naspäť. Marky Mark, Marky Mark, kde bolo to bol spevák, ne? Niekde. Mám taký DM 90-ky. Mm. Že by som si pamätal až takéto veci? Fú. Tak síce Colorado dostrelíme, ale Colorado je za ostrovom. Počet lodí mám taký dom, že sa nám práve vyrovnal. Máme 3 kepy jednak tomu, že počet lodí je rovnaký. Aktuálne. Sherburga na gato. OK, ešte že sme nestrelili. To by bol asi veľký problém. Ja sa musím pozrieť, či nám odrátava tie sekundy správne, ale áno, máme nastavenú správnu rýchlosť. To sa myslím tam stane, že preklikávaním tej rýchlosti replayu to bude rýchlým alebo úplne spomalým. Šerburga dávame prvého. Torpeda sme poslali ich smerom. Šerburg, ako... Vidí Orlin s tými delami, jak, tak, jak sa tak pozerám kam mierí, zasa nie na nás. Aj na to mierí smerom doprava. OK. OK. Tak to ti je teda... To ti je teda zábavinda. Jako, <laughs> <kým> Moukano, mohlo by si mi prosím ťa vysvetliť, koľko dublonov ťa stalo táto hra? Ja by som strašne rád povedal, že to neboli platení herci, ale ...jako, to je, jako v to... Jako pri tom, čo vidím, to je úplne evidentné, že jako, tí, tí ľudia to nemohli robiť za to úplne zadarmo. a ah, už to vidia. Tak možno si neplatil dobre, <laughs> lebo už to točí na teba. Je to možno? Ja by som osobne odpoloval teda aj na... Aj Nagato už točí na teba. Mm -hmm. No dobre, no už tak konečne ste aj nemá všimli, pretože už mi to došlo fakt strašne divné, že... Ja síce tiež veľmi rád chodím farmiť ľudí na, na ten flank, že teda áno, oni si väčšinou všimajú teda nepre alebo mojich teammateov alebo niekoho iného, že ja mám teda voľný priestor na farmenie. Ale aby, aby ťa dve lode, pri ktorých si doslova na 10 km, aby ťa úplne ignorovali, tak to je bol úplne extrém. Dobre, Sherbel horí, ten, ten, tam dostáva teda akože počuní ešte stále tam len Nagato a Nagato má fakt dobre dela. Aj napriek tomu, že tohle sedmička Nagato má proste dosť silné dela. ide s, s boostom, takže to by trošku na Musím dať kapanek viacej dopredu, no. Ale Šerber by potom to vystrelo mohol byť akože minulosťou, prípadne v prístave. Pokiaľ nám ho nevyžere rúk, ou, oh, tak rúk nám ho vyžral, tak nič. Tak to bola smolinda, že sme to neotočili aj tie predne deľa. Inak akože musím asi začať rátať tie kily, ktoré ti vyžrali, pretože to bol fakt tretí inak. Keď teda beriem to, že toho agera teda akože, aj keď si tomu Agirovi naložil slušne, tak na konci som skôr čakal, že ho zabije niekto iný. Ale toto bol evidentne kill, ktorý mohlo byť pripísaný tebe a to už bol fakt tretí. Nagato si ho prvý hoň, ten už asi buď nemá, nemá healy alebo niečo, ale fakt HPčka má malé, takže horeť dobrovoľne už asi nebude. My tu do ňu streláme, samozrejme tie naše krásne 203, takže mm. Mňam. Á, má predsa len mahil. heal. Wow, wow, a ešte, ježiš. No. Tak si hovorím, kde tu nastala chyba vo výpočte. Jako to boli 3 vyžraté kily, to je 4. vyžratý kill. Čo to je za replay? Ja viem výsledok, ale... Čeko... Ale... Rozmýšľam, čo sa tu dialo v tej tore A ako... Jakým spôsobom... <hlato> Toto to je... Ja. Oh, a Magi mŕtva medzi tým. Mhm, mm zabili Marky Mark. Pekne. Hognom nám uteká. Je ako v tej hornej časti mapy na tebo je Mesečusec a Ponorka už len. Mhm. Mm a inak pripomeniem, že tak možno 5 minút dozadu by ako Moukanov tým vyhrával na minimálne o dve lode. Aktuálne už prehrávame o jednu. A máme spojenca. Fajn. Moukano v tejto chvíli mohol mať 6 kg. Má len 2. Mohol. Nemá. Jedine, čo náš, náš tým drží pokope. Sú tri kepy a ďalší mŕtvi. zabil Massachusetts. Fajn. Tak nám tu ostáva už len pani ponorka. S nami v týme. OK. Jak sa hovorí po anglicky, že toto eskalovalo fakt rýchlo. No joj, ojoj, toto je bohužiaľ krížniková sranda. We win no to push. Uh -huh, tak to, tak to neviem či aktuálne. Ako, uh, táto informácia mohla dojť skôr. Ježiš, tá strdy tam práve dostala nálety, lol, nie. A letia tam ďalšie bomby, ojoj. Ojoj. Je, nevyzerá dobre, Máme krásnych 174 tisíc e 2 kg. Ne, že by som to chcel povedať znova, ale poviem to znova, mohlo ich byť čestý, vole. <laughs> je to už... Je je dať 6 kg v hre, to už je... Dobre, tak už nemáme ani strudy. OK. Tak... E, e, Situácie. Vybavená. Máme 14900 HP, ček, hráme normálny motor, takže žiadny arms race, že by nás toto healovalo. Ďalší heal nám nabehne za 46 sekúnd. Tirpic aktuálne dostáva flooding. Alebo má flooding, má, má, proste má záplavu a potápa Hawk mám taký dojem, že išiel ešte ďalej. Myslím, že tie torpeda Hawka úplne nedobehnú. Pokiaľ sa nemýlim. Zrovna, zrovna Hawk išiel tak okolo, že tie torpeda by ho úplne mali mysnúť a myslím, že bol 12,7 12, km, 12,6 12, alebo 12,5 minimálne, keď sa to púšťalo a, a podľa toho jeho pohybu tak ani nešiel úplne blízko. No, výhoda je, že Marky Mark má malo hápeček, Tripic má malo hápeček, to by mohlo byť akože slušné 2 kg. Samozrejme ideálne s počkaním si na a ideálne s torpedami. Prvého Tripica určite, jednoznačne, Healujeme, dobré. Prvý určite by mal Stripic. Ten mal 2000 niečo, že? 2,5. Tak 2,5, mal, dobre. To by mohlo byť fakt na ranu, keď to RNG je fakt dobrý, ako keby m, dobrý drob na na toho, tak to je akože jedným výstrel vybavený. Presne takto, úplne super. Úplne super. Mierí na nás Hawk a Minds, aj Minds má 5000. No, dobré. Dobré. Teraz už na nás pozerá aj Colorado. Ja síce tento skill osobne rád nemám, ale ale sú situácie, kedy ten skill je fakt akože celkom zaujímavý. A my teraz s tými torpedami ideálne trafiť Colorado, aby sme ho nemuseli ani strieľať. My sme v situácii, kedy fakt nechceme strieľať, akože dve minúty dokonca. Vďaka tomu, že tým má tri kepy. Tu absolútne není potrebné v podstate akože úplne tu rozbíjať niečo. Colorado úplne evidentne bez healu. Dobré. Dobré. Ten spod máme výborný že obi dve sádky idú na Colorado. Dávame plnú otočku za ostrov. Minúta 40 dokonca. 3 kily, že by som to chcel povedať znova, ale mohli by byť 7. <laughs> Ako kamo, ja, ja ti hovorím, no, nespal by som. OK, tu idú za nami všetci. Mm -hmm. Vážne ideš pred... Ne, nejdeš pred ostrov kvôli tým torpedom, že ne? Ne, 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 dobre, kontroluješ si to, fajn. Fajn, to je dobré, to je dobré. Ja si hovorím, že tu nedeš robiť otočku smrti snáď. Jakože bolo by dobre trafiť to Colorado torpedom a doklepnúť toho Mainca. To Colorado asi pôjde na torpeda. To Colorado vyzerá, že ide priamo. Priamo, poď. Colorado mŕtve. Výborne. Mainca zastavil kvôli torpedám a 200 troky by ho mohli zabiť. No poď. Poď. Je tam. Kraken je doma. 49 sekúnd pred koncom. Ne, že by som to chcel povedať znova, ale mohlo byť kilo 9. Každopádne ostáva nám hok a ja mám taký úplne lačný a krásny dojem, že vzhľadom na to, že nabehlo práve víteství Pokiaľ ste správne rátali a správne videli, tak nelen teda, že máme z e-booky Krakena, ale čo je najpodstatnejšie, máme tam presne túto medailu. Osamelý bojovník jako kámo z ibuky e dať 8 malého bojovníka, wow. <kým> ja teda neviem, čo sa úplne udelo v tej hre, popravde, ale máme Krakena, spojenca veľkou ráži, 8 malého bojovníka, ja teda nebudem spomínať, že tu, tu mohlo byť, tá, toto číslo mohlo byť tu, uh, ne, že by som to chcel akože ukazovať, ale vieš, ako mohlo, a ty vieš, že mohlo, ale aj tak skoro 200 litrov, alebo 190, to je úplne jedno, je síce pravda, že tieto niektoré kily ako, ako... No, no, dobre, ale je to e-booky a e -booky sme dávno nevideli. Takže musím povedať, že proste za mňa, za mňa osobne um, aj napriek tomu, že dneska už tá meta japonských knižníkov není tak ako bývala. Uh, veľmi málo sa hráva ZAO, čo je úplne brutálne prekvapenie pre mňa. Akože fakt ZAO strašne málo vidíte v tej hre to ZAO. Fakt sa hrávajú, veľmi často sa hrávajú uh, Marseille, Stalingrad tiež už není až tak veľmi vidno, ale Demoin tam je veľakrát, Jošino veľmi ľudia berú, neviem prečo. Uh, Moskva sem tam, možno kvôli tomu, že to zauhlie, ale, ale fakt extrémne málo vidno proste japonské križníky ako také. Takže za mňa jednak je buky extrémnym spestrením toho tých replayov. <coughs> jednak so samým bojovníkom teda je to samozrejme veľká šupa. Uh, ten prebeh hry bol A uh, Tých kilov, že mohlo byť viacej, to je pravda, ako tamto bola možno smola že by sme odratali Agera a prilatali 4, bolo by to aj tak stále 8, takže bolo by to strašne dobré. Každopádne za mňa Moukano, za každým, keď proste sú určití ľudia, ako, ako fakt trpazli Moukano a spol, kde proste vieš, že keď ti dojde replay, tak ten replay bude, bude fakt stáť za to. A že fakt hrajú neskutočne dobre, hrajú ne, neuriteľne, chalani hrajú dobre, takže fakt veľký klobúk dole za to, že zase raz môžem nakomentovať niečo od teba a musím teda povedať, že tak ako trpazlí dal Trompa, ktorého tak často nehrávam, tak i e som fakt extrémne dávno nehrál na tom streame. A toto, je pra, pra, toto sú práve také tie replay, kde aj tí ľudia, ktorí to majú v prístave a veľa ľudí má, jazdí na japonských lyžníky až po to zao. Ja si myslím, že veľa ľudí si možno zoberie teraz to zao a povie si, že ok, tak dlho som to zao vlastne nehral, tak poďme to zahrať. Ja si myslím, že toto je presne taký replay toho typu, že ok, fakt tie, tie japonské lode ešte stále majú čo povedať a aj napriek tej metik, ktorá je. Takže Moukanovi strašne veľká vďaka za posledný replay. DJ, fakt klobučik, za to, jak ste to nakoniec, teda, jak ste nakoniec dohral sa, <lík> ďakám vám, samom bojovníku. Veľká gratulka k najvzácnejšej medaile, ktorá sa dá v tejto hre získať, takže to nie je len tak. A vám ostatným ďakujem dneska za pozornosť, toto bude posledný dneska komentovaný replay, zajtra budú ďalšie dva. A my sa vidíme a dneska už počujeme už na Twitchi, na streame, niekedy odpovede od nejaké 5-6 podľa toho, ako stiahnem všetko dorobiť. Takže my sa počujeme na Twitchi, vám ďakujem za pozeranie, chváľme za posledný replay a zatiaľ papa.